dobrý večer. Dobrý večer aj vám. Už som vás vrdo čakala, prejdite. A čo ste nám doniesli? Prútika v Rybovie, tak vyťahnite si gazdina. No vyťahnem si jedu, ale vás pošibem s týmto, že by ste mne aj na rok tak merkovali na svinia, ako ste tohto roku. Áno, že pravda budem, aby ste te ako prasťa mali na rok, aby vás... Ani do chlieva, ani do dvora jasne. Nespratali. A ďakujem vám pekne. Ja vám za to dám teraz víno aj pálenku, aj guláča. Ďakujeme pekne. Ďakujem. S Bohom, chodite a zdraví. Buďte zdraví a šťastní. Ďakujem pekne. Pán Boh daj vám dobrý deň. Pán Boh daj aj vám. Gazdina, nesiem vám prútike, vyťahnite si. Had, ja si vyťahnem, ale ja si tri vyťahnem. Tri? Tri, lebo tri kravy mi chodia pred kraviara. Ale vás troška pošibem s nima, že by som mala šťastie na takto rok. No čak sa obráťte troška. Hej, naj vám pošibem. No. Nezabudnite. Čo? Aj vy, vyťahni... No. Nezabudnite. Na takto rok... No. Budem vás ešte raz šibať. A vy budete nám... kraviať. No. No. Príjmte. Sipo. Ďakujem. Aj víno. A príjmte ďačne. A dobrú zdravia vám. Dobrú zdravia vám. A na takto rok sa stretneme. Dobrú zdravia. Dobrú zdravia.